Dobrý deň, volám sa Maroš Bajla a v tomto prvom videotype si povieme niečo o videomarketingu na YouTube. Ako isto viete, YouTube je už dnes pomerne populárna stránka, na ktorej každý deň pribúda obrovské množstvo videí. Sú tam rôzne videá, či už zábavné, kontroverzné, informatívne, jednoducho videá, ktoré niečím majú zaujať človeka, ktorý ich bude pozerať. Ako to môžete využiť pre váš biznis, pre vaše podnikanie alebo pre čokoľvek, čo robíte? Celkom jednoducho. Na YouTube každý deň pribudne naozaj veľmi veľké množstvo videí. Na YouTube si môžete vy vytvoriť zdarma konto. V tomto zdarma konte môžete mať veľmi veľa videí a čo je ale dôležité, aby ste sa snažili týmito videami odozdávať vždy nejaké konkrétne tipy a konkrétne rady. YouTube stránka je v podstate zložená z niekoľkých tzv. Prvkov, kde na začiatku máme logo, nejaký popis, potom máme video, potom máme veľmi dôležitú vec a to je nadpis alebo názov toho videa, ktorý momentálne teraz YouTube prešiel ďalšou zmenou, môže byť hore, ale môže sa nachádzať aj tu. A potom máme video, potom máte príbuzné videá na pravej strane a pod videom sa nachádza vždycky tzv. Description, čo je popis, v ktorom môžete pridať ďalšie informácie o vašom videu alebo o tom, čo ste hovorili vo videu, alebo tam môžete dať krátky popis, osnovu vecí, ktoré hovoríte vo videu a samozrejme tam môžete dať aj linky. Čo je teraz dôležité pre váš biznis, keď chcete využiť YouTube? Tak napríklad, založenie YouTubeového konta je teda zdarma a môžete mať, váš názov konta bude YouTubeová adresa, lomitko user, lomitko názov, ktorý si vyberiete. To znamená, že môžete tam mať názov aj vašej firmy, alebo vaše meno, alebo čokoľvek, čo spĺňa počet znakov, ktoré YouTube požaduje. Keď pridáte určité video na váš kanál, alebo tzv. Channel, YouTube channel, tak vždycky dávajte pozor na to, čo dáte do jeho nadpisu a čo bude samozrejme obsahovať. Nadpis videí by mal vždy obsahovať to, čo je gro, o čom budete rozprávať v danom videu. To znamená napríklad 3 tipy, ako zvýšiť sebavedomie za 7 dní. V takomto videotype môžete hovoriť presne o konkrétnych 3 typoch, ktoré môže človek použiť, ak chce zvýšiť svoje sebavedomie. To znamená, čo musí robiť, aby o 7 dní bol sebavedomejší a teda aby mal zvýšené sebavedomie. Samozrejme, pod videom tiež môžete napísať tieto dané 3 tipy a človeka potom pomocou linky. Linka znamená, že ho posielate na nejakú ďalšiu stránku. Ho môžete poslať na váš web, alebo na váš blog, alebo na vašu Facebook stránku. Jednoducho niekde, kde chcete s ním pracovať ďalej. V takomto type samozrejme môžete teda načať danú tematiku a priamo vo videu môžete tuto dole napríklad, alebo jednoducho kdekoľvek vo videu, ale keď aby to bolo prehľadné, tak je to vhodné, aby to bolo tu dole, uviesť tiež vašu linku. To znamená, že počas celého videa, ako budete vysvetľovať danú lekciu alebo dané tipy, bude svietiť na spodku videa váš link na vašu stránku. Samozrejme stačí, aby tam bol, aby nebol moc výrazný, aby bol normálny, alebo ho môžete zvýrazniť až po určitej dobe vášho typu. Jednotlivé takéto typy je dobré, keď sú robené nie veľmi dlhé, čiže krátke, dajme tomu 3 minúty alebo aj menej kľudne, kde presne poviete konkrétne typy. Takže toto je prvé video, čo sa týka videomarketingu na YouTube. V ďalších videách o videomarketingu na YouTube si povieme už pokročilejšie veci, respektíve ako narábať ďalej s vašim kanálom a ako ho správne obohacovať a pridávať ďalšie zaujímavé a podnetné rady pomocou videa.